Zdravíme všetkých športových fanúšikov, nadšencov. Portál Sportnet vás zdraví, Stano Benčat. Začína sa ďalší diel relácie Zvolenia s Vladimírom Draveckým. Čau, čau. Aká bola celková tá jazda za tým titulom? Lebo opäť to bola taká sezóna, že v úvode sa asi nevedelo, čo bude, ako bude. V Čechách bola prerušená liga, u nás bola prerušená. Vezme, všade bola prerušená na isté obdobie. Tak aké to je hrať, keď nevieš, čo vlastne bude? Tak už minulá sezóna bola taká, že vlastne sme mali dobrý mančaft, dobré mužstvo na to, aby sme mohli zopakovať nejaký úspech a potom tá extra liga nejak začala, ale bolo také, ako hovoríš, na hupačke a my sme mali akurát výhodu, že sme mohli trénovať. Bez tých divákov to bolo také, aké bolo, ale postupom času sme si že zvykli a hlavne v play-off by sme očakávali, keby to bolo hlavne v Brne. Je neskutočná atmosféra a každopádne sme šťastní za to, že sa nám podarilo zase obhájiť ten titul. Čo hovoríš napríklad na to, že 49-ročný a za chvíľku 50-ročný Jarda bude opäť v lige? Tak to je fenomén, no. Akože ešte stále maká. Ja mu držím palce. Hej, však ty... Nehraje čo najviac. Je to zážitok pre hráča hrať proti nemu? Je to stále veľká osobnosť a ťažko je ho odobrať od puku. Čiže je fakt silný a samozrejme to skills má stále. Čiže a to, čo dokázal, tak klobúk dole. Kedy bolo možno najťažšie? To semifinále bol taký zlom možno pre vás, nie? Že na papieri to vyzerá, že možno náročnejšie ako samotné finále. Ešte tak sme sa bavili aj so spoluhráčmi, že každé to play-off je iné, ale... Odkedy som tu, tak v semifinále bolo stále veľmi ťažké. A hovorím, každé kolo je ťažké, každý zápas je v play-off, na doraz sa hraje, ale fakt s tou mladou Boleslavou to bolo fakt náročné a tí chlapci hrali perfektne, majú môj obdiv a že sme to ukázali vlastne aj vo finále. Áno, tak Liberec, tam aj ten výsledok, aj tie zápasy teda boli podmaniť Čínca. Napokon, ty si dal posledný gól, tvoj prvý play-off a vlastne posledný celej lige, tak odložil si puk for fun. Ešte ani, nie, ako už play-off, ja si myslím, že to je jedno. To ten gól dá, vyšlo to tak, jak to vyšlo, každopádne som rád, ale volím si povedať, že fakt sme všetci... že všetci sme už vedeli, že sa nám to podarí dotiahnuť do toho víťazného konca a začali potom oslaviť. To, čo momentálne Třinec predvádza, tak v Amerike sa to označuje dynastia a vy reálne tak pôsobíte, že za posledné 4 roky trikrát finále, dvakrát titul v lani, nebyť covidovej sezóny, to vie možno, opäť by to bolo proste minimálne finále. Tak ja si dovolím povedať, že kolektív sme veľmi dobrý a stále sme dobrá partia a zdobí nás tá tvrdá robota, si dovolím povedať. A ako som už povedal v médiách, že silné charaktery, ja si myslím, že a v play-off sme ukazujeme stále, ja si myslím, že aj srdce a to rozhoduje. Jasne, jasne. Vy ste tam piati Slováci, celku partička. Aké to je, alebo ako ste si aj zapodli, že napokon aj slovenský útok ste vytvorili, tak, taká slovenská mafia? No až na jedného sme všetci východňari, ne, šalení. Miloš Roman je Kysučan, čiže on trošku sa vymyká. Myslím, že v Třinci stále pôsobili Slováci a myslím si, že všetko kvalitní Slováci a myslím, že aj dobre zapadli do toho mužstva. Veľa hráčov sa tu prestriedalo a nie každý zapadol do toho puzzle. Slováci, čo sme tu, tak sme dobrá partia, ale ja si myslím, že celé mužstvo ako celkovo. Keď zoberiem ten whole package Třinca, celú sezónu, čo ste mali, tak dosť veľa sa spomínal ten príbeh kapitána Petra Vránu. Ja to nechcem nejakým spôsobom samozrejme, lebo prešiel si osobnou tragédiou, ale bol to možno taký moment, že ešte viac to spojilo to mužstvo? Tak bolo to ťažké obdobie, samozrejme. Všetci sme to vnímali a všetci sme pomáhali Petrovi, ako sa dalo a Peter je veľká osobnosť, ja ho osobne mám veľmi rád a sadli sme si. Vieme, čo sa stalo, ale nevieme si predstaviť, pokiaľ sa nám to nestane v živote a Peťo tým výkonmi na ľade ani nedal najavo, že sa niečo stalo, pretože Peťo je obrovský profesionál a obrovský vodca a ja som len veľmi rád, že nás vedie a že ho tu máme v tomto mužstve. Aký si fanúšik, keď hrajú naši, keď už pozeráš takto, keď si pri toľke, si emotívny, alebo skôr si taký analytický, že si povieš, toto by som urobil takto, toto tak? Vieš čo, už sme dvaja na to, pretože Vládko je už v takom veku pomaly lepšie chápe hokej ako ja. Máme debaty, samozrejme, moja manželka sa k tomu pripojí niekedy a to veľakrát, možno dokonca obvykle má pravdu, hej, čo sa týka naradia a situácie, ktoré sa stanú v zápase. Keď si spomenul tie 18 šampionáty, ja som si to teraz chválne pozeral, že kto tam hral, Ovečkin, Malkin, od nás veľké, tiež veľkí chalani, ale keď spomeniem iba, tak však vy ste s Rusmi vlastne hrali. My sme s Rusmi v semifinále porazili po nájazdoch, čo Jaro Hala, ktorý zavrel kasu a myslím, že ani jeden nájazd nepustil a fakt tí Rusi vtedy, to boli samé mená, Ovečkin, Malkin, Radulov, neskutočné mená a sa nám podarilo cez nich prejsť a to bola taká prvá euforia, prvé emócie také ako vážne v mojej kariére, kde fakt na to nezabudnem nikdy v živote a aj o to lepšie bolo potom to finále s Kanadou, kde tiež bol Crosby, Getzlaf,
ako neskutočné mená tiež a to sme prehrali 3-0, tak to už asi nikto nečakal, že sa nám podarí vyhrať. Ale... Keď ste vyradili Rusákov, čo to bola za euforia? Čo, dostali ste sa bez problémov vlastne vtedy vôbec na hotel? Nechceli vás tam domáci do úvodzovek prizabiť, lebo že hej, tie hviezdy poraziť, to muselo byť šialené, čo sa tam dialo. Tak to bolo, to ja si pamätám, že oni sa hádali na striedačke. Rusi to majú špecifické, takže keď sa im darí, tak sú nezastaviteľní, ale pokiaľ to ja mám skúsenosti s tým, že pokiaľ je stav, aký je a možno je vyrovnaný stav, tak vtedy to chcú zobrať každý na seba a vtedy vlastne to je také, to je paradox, je to každý sám za seba chce dosiahnuť a nie silou toho kolektívu, Radulov, neviem s kým. Ale tak to bolo niečo neskutočné a ako sa bavíme o tom kolektíve a partii, tak tam sa zišla neskutočná partia a ja si myslím, že preto aj sme to dotiahli tak ďaleko vlastne do toho finále, že jeden za druhým sme stáli a fakt si to budem pamätať do konca života. Je mimochodom nejaký zápas na tejto medzinárodnej scéne, keď už ideme z 18-ky preč, ale medzi seniorov, najmä teda Ačkové majstrovstvo, na ktorý nezabudneš nikdy, že čo ti ostane utkvené v pamäti? Prvé majstrovstvá, keď sme hrali, moje prvé boli v Kolíne, myslím, že 2010. Mm-hmm. Ako takú zostavu, jak mali Rusi vtedy, tak Rišo, myslím, že povedal, že ani nepozerajte na tú druhú polku, pretože tam cez 100 miliónov dolárov korčuluje. Tak sme hrali s Tomášom Bulikom, to ešte mám takú spomienku, že sme hrali oslabenie 5-4. A teraz Ovečkin vyvážal puk a ja som ho fauloval a som išiel na trestnú do troch. Ale pardon, nie s Tomášom som hral, ale Tomáš už sedel na trestnej a my sme sa s Tomášom Bulikom stretli na trestnej. No, tak to bolo. Tak ja to teraz pozeral na ľad a tam bol. Myslím, že ešte Gončar hral, Fedorov, myslím, že hrali, Ovečkin bol, no to boli také mená. Tam bol Daciu, tak sa nemýlim tiež. Hej, na tej 5-3 na presilovke, že ako my sme sa tak držali za nohy, že dúfam, že nedostaneme gól. A nakoniec sme nedostali ten gól a Tomášom Bulikom sme boli v Jugre na naše krátke pôsobenie v Kantimancisk, tak sme boli na večeri a sme sa bavili a ten čašník, možno čašníčka, už nepamätám, že dáte si aj akože vodku a on, tak sme v Rusku, myslím, že to bola prvá večera, tak dajme si. To musíš. Tak sme si objednali akože a tam bolo, že dáte si ako 0-2 alebo 0-4. A my hovorím, tak 0-2, tak si dáme 0-4 jednu a nemusíme si viac objednávať a tak. A oni nám donesli 4 deci mne a 4 deci Bulovi. Tak bola taká úspevná príhoda, no a išli sme veseli z večeri, keďže sme to nenechali tam. No. Poďme naspäť ešte na chvíľu k hokeju. Potom vlastne si mal tý sériu troch šampionátov za sebou. 15, 16, 17. To máme Ostravu, Rusko a Kolín, nie? Dobre hovorím? Áno, áno, áno. Tri po sebe, no. Škoda, no, že nevyšli ďalšie, ale ma skôr mrzí, že sa mi nepodarilo do Helsing ísť, kde boli druhí, no. Tam som mal dobrú sezónu a myslím, že som tam mal byť, no. Tak odstupom času. Máš to tak, že čím si starší, tým viac musíš strihnúť váhu a musíš strihnúť jedálniček? No, vieš čo, váhu si držím už dlhší čas. Musím bať, samozrejme nemôžem zjesť to, čo som jedol, keď som mal 20 rokov, ináč mi telo pracuje. Mimochodom, počas svojej kariéry bol veľakrát poverčivý, že si dával na niečo pozor, že toto musím urobiť. Čím som starší, tým som viac, keď sa teraz podarí vyhrať a aby sa to zase zopakovalo, hlavne v play-off, tie rituály som opakoval. Tak ja osobne som chodil v tom istom oblečení, hej, ale všetko, no. Proste, celý play-off. Keď sa prehral doma, tak som to vymenil, ale samozrejme sme sa neholili a všade hore dole, čiže... Yes. Keďže takto ja, keď sa rozprávam so svojimi hostiami z voleja, na záver vždy mám pripravený krátky kvíz. A krátky kvíz ale... nemení ani teba. Neviem, aký si, no. Si kvízmajster, alebo máš rád kvízy? Vôbec. Ty už teraz v Šinci 7 rokov, ale ešte máš teda pomerne ďaleko teda k tomu, aby si prekonal rekordérov. Kto zo Slovákov má na svojom konte najviac bodov v českej extralíge? Bude to Marek Uram, Braňo Jánoš, Peťo Pucher alebo Roman Stantien? Wow, mám dvoch favoritov. Peťo Pucher. Dobre. 430. Tak, 1-0 pre teba. Kto má odohraných najviac zápasov v Českej lige zo Slovákov opäť? Bude to René Vydarený, Rasťo Dej, Tomáš Malec, alebo opäť Roman Stantien? Myslím, že René Vydarený. Roman tak. Stantien, Bobo? Bobo? Ani Bobo. Malec? Rasťo Dej. Určite nie. No podľa Elite Prospect má Rasťo Dej 730 zápasov. Išiel som podľa stránky Elite Prospect. Vraj má 730 zápasov. Ja som bol tiež v tom, že to bude Renečko, ale podľa tohto je to Rasťo, a akože však
2-21 stále Vítkovice, predtým Vítkovice, Vítkovice, Hradec, Hradec, Budejky, Karlové Vary. On vlastne celú kariéru je v Čechách. Jasne. Tá bude spojená s NHL-kou. To ti nedám možnosti tu skús tipnúť. Že kto bol prvý Slovák, ktorého meno sa objavilo na drafte? Daj možnosti. Skúsme sa k tomu prepracovať. Je to dávno, a dám ti nápovedu, je to dávno a som si istý, že ten človek vtedy o tom nevedel. V 70. rokoch to bolo. V 70. rokoch. Neviem. Fakt. To by sme chceli zajtra. No daj. Anton Šťastný. Anton. Som si myslel aj, že z nejakých z bratov Šťastných. V 12. kole v roku 78 si ho vybral Philadelphia a preto som povedal, že podobne o tom nevedel, lebo v tom čase sa o tom určite nevedelo. No dobre, super, Dravec. Tak ešte raz ďakujem veľmi pekne, že sme sa takto mohli porozprávať. Tak aj do ďalšej sezóny a všetko dobré, nech sa darí. Pekný večer ešte. Ďakujem. Mladý Dravecký bol ďalším hostom z Voleja. Čau, servus, pekný večer, ahoj. Čau.